Snáď každý z nás by rád žil v príjemnom, čistom a upravenom meste. Žiaľ, mnohokrát platí, že to, čo očakávame od všetkých naokolo, nedodržiavame ani my sami. Napríklad je pekné, keď si niekto upraví živý plot, no nasledovať by malo aj správne zlikvidovanie zeleného odpadu z neho. V snahe o udržanie poriadku na verejných priestranstvách by sme chceli poprosiť občanov, aby nevytvárali kopy zeleného odpadu pri údržbe svojich záhrad a pozemkov. Občan, ktorý urobí údržbu či už kríkov alebo travnatých plôch svojho pozemku, by tento odpad mal zlikvidovať buď u seba v komposteri, alebo pri vytvorení väčšieho objemu, ktorý spracovať nevie, má možnosť tento odpad odovzdať bezplatne na zbernom dvore. Radi by sme sa do budúcna vyhli tvoreniu rôznych kôp, ktoré následne špatia verejné priestranstva a trvá dlhú dobu, kým dojde k ich odstráneniu, čo zvyšuje nespokojnosť občanov. Podobný scénár platí aj v prípade, že sa staráte o predzáhradku alebo iné okolie vašich bytových domov. Občania, ktorí vykonajú údržbu zelene verejných priestranstiev, to znamená rôzne predzáhradky, prípadne ostrihajú kríky, stromy a vytvoria kopu na menej prístupných miestach, hlavne na sídliskách. Poprosíme ich, aby tieto kopy nahlásili na zbernom dvore a mohli byť následne odpratané. Nakoľko mnohé kopy vznikajú na menej prístupných plochách, o ktorých nevieme, trvá odstránenie týchto plôch potom dlhšiu dobu, čo opäť vyvoláva nespokojnosť občanov. Udržiavanie čistoty verejných priestranstiev znamená aj to, že budeme mať poriadok aj okolo smetných nádob. Opäť by sme radi občanom pripomenuli, že na zber odpadu sú určené smetné nádoby. Odpad, ktorý nie je možné umiestniť do týchto nádob, by občan mal odovzdať na zbernom dvore. Ide hlavne o veľkoobjemné papierové odpady, to znamená rôzne krabice z veľkej elektroniky, ktoré občania skladajú vedľa nádob, ale aj o objemný odpad typu nábytok, vyslúžilé elektro a ďalšie veci, ktoré nie je možné zmestiť do nádob. Do nádob treba veci umiestňovať stlačené, aby zaberali čo najmenej priestoru. Ide hlavne o papierový a plastový odpad. A všetko, čo sa do nádob nezmestí, by malo putovať na zberný dvor, aby sme si udržali čo najvyšší poriadok na verejných priestranstvách. V prípade, že nemáte možnosť vyviezť veľkoobjemový odpad ako nábytok či staré spotrebiče sami priamo na zberný dvor, môžete ich vyložiť k smetným nádobám. No aj tu treba dodržiavať pravidlá. Jeho zber prebieha jedenkrát týždenne v pondelok firmou TEDOS. Preto poprosíme občanov, pokiaľ tento odpad nedovezú na zberný dvor, aby ho umiestňovali cez víkend k smetným nádobám a tým zamedzili potom neporiadku od útorka do nasledujúceho pondelku, kedy bude ďalší zber. Ďakujem za pochopenie. Možno si poviete, ja mám dodržiavať všade čistotu a iní nemusia? Tak to ale nie je. Ak vidíte, že niekto pravidlá ignoruje alebo neberie do úvahy odporúčania, môžete tohto spoluobčana slušne osloviť aj vy a upozorniť ho, že takto by to robiť nemal, prípadne mu vysvetliť, ako a kde môže takýto odpad zlikvidovať.